Čaute arkolíci, dám si malú rozcvičku, pretože dnes sa chceme vydať do jaskyne. Potrebujeme chrobáka, dung beetla. Jakým som tu brídil, tak ak som sa nudil, som si postavil barák. Aj skleník je už nachystaný, už len nemáme hnojivo, takže nám treba toho dung beetla. Barak ešte nie je celkom hotový, teda postavený už je, ešte len zo pár detailov treba dotiahnuť. Tu celý je z kameňa, toto všetko je len zmenený výzor. Neviem sa ešte rozhodnúť, že či dám drevené steny až tretiu dohora, alebo už len spodu nechám radu kamennú. Tak je to všetko kameň, len všetko premením. A potom tu zadu spiem robiť terasu s bazénom. Balkón, no to ešte potom budem doťahovať do konca. No teraz čo som bridil tých orlov, čo mi rástli, tam som ich nestihol zbaliť, tým som mal nany. Takže títo nemajú imprint, tak som urobil ďalšieho, ten aj tak nemal topové staty. No HPčka nemal ešte, tie najvyššie. Tak som si zrobil ďalšieho. To sú ešte ďalší, týchto nám už nebude treba. Vajca nám už celkom dospadajú. Tu na tomto termináli sa dajú aj zabiť, nemusíme ich zabíjať pištoľou. Ale dá sa takto označiť, buď sa dajú všetci zabiť, alebo keď si označíme jedného, tak zabijeme len toho jedného. XPčka nám to dáva. Aj to je tu vidieť. Čože potom problém, keď už nechceme, že by nám vystačili úplne na maximálny level. Pretože potom je problém, keď robíme reaperov. No, to už potom. Tak som si urobil tohto. Ten už mal topové staty. Má imprint, to už máme nany. Zatiaľ som už všetky levely, čo som dával, tak len do rýchlosti. Tam je vidieť plus 15 levelov. Ten ďalekohľad to ukáže. Spravil som si brnko, vylepšil ho do tej jaskyne, ale chcem si spraviť ešte skin na rukavice, pretože tie hejkalové potom dosť prebijajú tie, aj keď máme mapu alebo tak. No, musím nájsť, to je z modu, ten na crafting skinov. Áno, to sú tie rukavice. Tu nemáme vyverný, toto je z alfa vyverný, potom dáva, ale tu to nie je. Tak ja si na hekvalo rukavice vždy dám skin, aby mi to potom neprebiehalo. Teraz keď otvorím mapu, aj tak v pohode. Pokiaľ si dám dole ten skin a otvorím teraz mapu, tak to je také. Trošku to prekrýva. No, môžeme si to možno aj pofarbiť. Ale tu máme tiež melt, to je ten eco dekor. Má toho viac, ale čo ja dosť využívam, tak je tento hrnec, tam sa dajú robiť farby. A no normálne na farby nám treba vodu, uhlie myslím. A tento robí len z bobuly. Ja som to dal tu. No čo si ale chcem... Chcem sa nafarbiť aj ja. Nejaké byť tetovania. No si celkom nepamätám, ktoré farby to chce celkom, takže... Si to najprv skúsim a tu mi to ukáže. Ešte hnedú farbu.
Máme štetec, môžeme inak farbiť steny a štruktúry všetky. Ak dáme pravým tlačítkom, tak tu nás si môžeme naniesť keby tetovanie farbu na seba. Tetovanie, teraz skôr nejaký bodypaint. To nie je v základe hry, to si treba stiahnuť a hodiť do súborov. Ale keď si zadáte do Google, tak to vám nájde. Dobre, farby môžeme odložiť. Neviem, či si budem farbiť aj brnko teraz, k tomu sa dostaneme neskôr. Ale dám si tu ešte skin. Hej, a to vyzerá potom takto, aspoň to, čo mám ja stiahnuté. A to je takto. Ale keď máme brnko, si dám aspoň tento vršok. A dám si asi ešte na helmu skin. Si upíria oči, to je za, keď vás nakazí nakazená pijavica a vylečíte sa, tak to vám dá tento skin. Dám si na to farbu, nie sú také žlté. No ale to aj keby sme nemali ten skin, tak jak máme helmu a cez emoty sa dá dať tento kožený klobouk a on vlastne technicky ho máme nasadený, že nám dáva tu to brnenie, ale vyzeralo, aké by ho nevidieť. Takže aj bez toho skinu sa to dá. Dobre, ja si tu vyložím tie brnká, čo mi nebudú treba. Už som si spravil aj trajka, už keď som tu mal ten párik a išla na ni. Dvoch vlkov, nejak som neriešil staty. Aj tak nemáme nic moc. Tak si vezmeme hovna. Bo na tie sa témuje Dung Beetle. On lieči veľk tvary nám netreba, pôjdeme do tej najľahšej jaskyne. Tam nie sú netopiere, tak tam nás nemá nič čo nakaziť. A cestou speciál si tievneme, vezmeme aj Fiomiu. A tie hovná, aby som to tu vypol, no potom si ukážeme, ona je dobrá. Tak nič, premyšľam, či som niečo nezabudal. Ale asi nie, môžeme vyraziť. Tak sa vidíme pri jaskyni. No dobre, sme pri jaskyni. Zapnem ďaleko, aby bolo vidno súradnice. Už máme mapu. No, zbalím si toho orla. Vyhodíme vlka, hodím si ten väčší level. Takto keď ich máme zbalených v tých kryopodoch, im idú. Ide im viac levelov, ako keď sú len voľne položení, to sme už testovali. Mám trošku hlapečok. Vyhneme si gamu, v jaskyniach je tma. A ešte ja si vždycky robím aspoň jednu časť hejkalových, dávam, ktoré to mám z dropu. Pretože v tom kovom je väčšinou horúco, tak to nám trošku redukuje, aj dáva nám to odolnosť 160 proti prehriatiu. Ja si tu možno vyhodím aj druhého vlka, nech sú v páre. Nie je to potreba, ale... Toto je najľahšia jaskyňa, takže...
Vedím si aj druhého vlka, aby sme ukázali, aké majú oni schopnosti. Má tiež útok na cieľ. Máme nehápe, čo? Ktože má útok na cieľ, tak bude útočiť do toho, do čoho my hryzneme. Keď bol neutrál, tak zautočí, až keď niečo nás hryzne. Ešte by som si ho mohol dať na follow. Možno mu ešte zmenším vzdialenosť zasledovania. Tu na Islande sa dobre ťaží, chytím v jaskyniach. Vďaka týmto tu a box majú aj dobrý harvest na chytí. Vlci, aké majú schopnosti, tak defaultne C-čkom tak začne hľadať a nám to ukáže notesy, ale len dosť v malom okolí. Aj tu vidíme, že máme notes krabičku na XP boost, tu je ďalší. A pokiaľ sedíme na Paglitrovi, teda ten, čo je vyšší level, tak má takú schopnosť pravým tlačítkom zavie a majú buff. Vpravo hore nám beží čas. Myslím, že 90 sekúnd je to. Ja by som si tých polkov radšej potiahol, aby nám neskočil ten dole do vody. A keď majú ten buff, tak ten damage je o dosť väčší. Keď to tú truhličku druhú nám ukazoval až tam dole, že? Dobre, môžeme si vybrať truhličky. Teraz nám beží čas, kedy máme buff na skúsenosti. Asi do jaskyň, aj všeobecne je dobre mať u seba stále háky. Keď aj prebijem. Vlk má tiež výhodu, že môžeme zo sedla strieľať, keď už máme brokovnicu. No, tu máme Dung Beetle. Asi si ho tejmneme. Aha. Tieto je dobre sa vyhýbať, že ona nám jednou ránou vie zničiť komplet brnenie. Aj keď sedíme na Dinovi. A takisto keď od Dino hryzie, tak ona mu vracia damage. Dobre, dáme si, to je pasívny tejm do posledného slotu. A môžeme ho tejmnúť. Máme aj tomu jeden level. A počkáme si, kým znova vyhľadne. Máme stredné, tak 5x 22% mu dá jedno, tak počkáme si, kým ho tejmneme. Dobre, máme posledné. Je tejmnutý. Áno, po tom prvom nakrmení treba čakať vždy najdlhšie a tie ostatné už idú rýchlo. No. Cieľ bol Dung Beetle a tu je druhý, keď som vedel hneď, by som ovok naraz tejmol. Ale už keď sme tu, pôjdeme si aj pre artefakt. Tam ideme artuplery. Im strelné zbranie dávajú väčší damage, ich je najlepšie tak z ďalky. Ako som vravil, že keď ich hryzieme, oni nám vracajú nejaký damage späť. A teda aj bez toho, aby nás hryzli. A mal som dať tomu krobákovi úžas kontrového, takže ten čas. Tejmneme si dvoch na začiatok, pôjde to rýchlejšie, potom nám aj jeden už bude až veľa.
Ale takto na začiatok je lepšie, nech to robia dvaja. Dobre, tak zase si počkám. Dobre, máme druhého. Si ho zbalíme. Tým pádom jeho na už nám nebude treba. No, poďme si ešte zobrať artefakt. A keby sme išli na začiatku na druhú stranu, tak tam je artefaktu naskok. Ale prejdeme si celú jaskyňu. To teraz zruším, nech mi neskočí do vody. Tu občas vyskočí z vody aj Sarko. Dávajú celkom dobré XP-čka. No inak by nám to tu trebalo preplávať, ale tu sa mi moc nechce, vo vode sú piráne určite aj nejaký ten Sarko. Tak sa vrátime na začiatok a pôjdeme s krátkou. Si zbalím. Aha, hore je tá Meglania, že sa nerozbehla. Čakaj, Meglania, no bude treba tiež na bossa. Teda, nie Meglania, ale tu žlč, čo z nich padá, alebo ak sa to volá jed. Kamož mi len poradil, že to robí tak, že si ich tejmne. A ako ich brídi, tak aj z tých mladiat to dáva. Tento toxín Meglania. Uvidíme, keby nám chybovalo na konci, tak si ich tejmneme a budeme ich brídiť. Ak tu je takto dole hneď artefakt, tam keď skočíme dole, tak tu rovno je. Ale už si to prebehneme. A tu sú dve vstupy k artefaktu, buď z tejto strany, alebo z tej druhej. Neviem, čo je tu ešte za chrobáka. 150, už máme dvoch, to už je jednaký level.
A to je dobre mať hack. Ma trošku zabugoval. Snadne zaspím. Ale nemal by som. Tie glitche ešte niekde v stene. A to behneme z druhej strany, to má to fakt tu ten druhý vchod. No tu máme artefakt. Môžeme mať vždycky od každého artefaktu len jeden u seba. Jedine pokiaľ je vidra. Jedine, do dyna sa to nedá dať. Jedine sa to dá dať do vidry. A to už sa vedú debaty, či je to bug, alebo to tak robili schválne. Aby sa tam dali dávať artefakty. Aj takže väčšinou keď sa ide na artefakty, bere sa so sebou vidra a do nej sa to naháče, lebo on sa hneď respawne. No dobre, ja vidím von. A potom budem hľadať asi Fiomiu cestou v bejske. Dáme si to tu s krátkou. Balím si vlka a hodím si hák. Pre istotu si ho ešte vyhodím. Oni sa vedia naspavnovať veľmi rýchlo v tých jaskyniach. Ale myslím, že už ne. Už je východ a tu už nie sú dinovia. Tak sa vidíme asi až ak nájdem nejakú Fiomiu. Ak som vyšiel z basky, sú tu dve Fiomie. A máme úplne jedno, aký je level. Ale tak už vezmeme tu 180. A letíme na base. Tre Fiomie máme v tej movačke. Môžeme si ju uspať. Dáme jej Major Berries. Ona by sa nám mala tajemnúť aj bez narkotik, že sa nedovodí. Ja, to už vidíme podľa toho, koľko percent je nabehlo tajemingu a koľko je ubudlo z torporu v malatnosti. Dobre, aby som vyšiel aj, ja som behal na dropy, tak videl som na tom Cairno Islande, Dead Islande, každý to volá inak. Každopádne na tom ostrove, čo tu je s tými predátormi, videl som tam dobrého takového Rexa. A aj keď nemám ešte pušku, ale Rexa by som uspal aj tou kušou. Spravíme si na ňu takú trapku, tejmovačku. Stačia nám na to tieto brány. A máme na 4. V podstate 4 by nám mali stačiť, ale pre istotu ešte urobím jednu. Nám chýbajú triesky.
to nám chodiť Terezy, no tých si určite spravíme, ale tých treba robiť až na kýbl. Im dospada torpor a aj na kýbl im ich treba strážiť, takže... Na bobole by to bolo na dlho. Aj stačia nám tieto brány. Ja si spravím... Nie je nutná, ale spravím si aj pastu na medvede. Je to podobný princíp, ako keď sa témuje gigant, akurát že na giganta treba kovové. Pretože on nám kamene zničí. A kapome si na toho Rexa. No, tu je 216. Neviem, kto je aký demi zatiaľ. Ale... Uvidíme, čo to padne. Teraz po jednom z updateov vylepšili Karnov, ak už aspoň za niečo stojá, inak boli o ničom, keď zrušili to kibo. Ja niekde si to tu nachystáme. Nic zložité. Sem si ho nalákame, pasta ho zachytí na nejaký čas, my ho zavrieme ešte štvrtou bránou, len aby sa nám tu dobre trafil. To je jedna z možností. Ďalšia možnosť je, môžeme ho nechať do nás hrísť a takto okolo neho staviať, ale s Argentom je to blbé, lebo on to dosť odhatuje. Na Vyverne je to v pohode, ale s Argentom radšej ho dám s pastou takto. A tam, že nám nezašiel moc ďaleko. Budem musieť ďaleko ťahať. Poď kamoš. Je, on je zase rozbitý. Ja neviem, čo poslednú dobu oni sa vedia tak rozbiť. No nič vôbec. Tak ja to asi idem pozbierať. Čo, vôbec nepôjde nič. Už sa zobudil. A keď nás občas hryzne, to nevadí. U giganta je to väčší problém, pretože ten krvát sa nám dáva damage v percentách. Už sme vyleteli veľmi vysoko, tak nás prestane nasledovať, že na nás nevyčiahne. Treba to dávať veľmi blízko, lebo on sa potom vie vyklíčovať hore, vyletí do vzduchu. Tak to je tu ideál. Tak trošku sa obzrieme a môžeme ho uspať. Teraz si nie som istý, mi sa zdá, že niekedy hlavu mal väčší damage, ale teraz určite nemá. Možno ak budeme mať do šípov, od 90 mali by sme mať. Chcelo by to vylepšiť ešte aj tie kuše, no na maximum. Pozerám, že má dosť levelov v kyslíku, to nám treba určite. Nás drháť teda chcel by. Zábe, čo mu teda neostane.
umjetnost možemo postaći. Da se davať pozor, aby sme ho nehitli už keď padá, tak pri konci je lepšie spomaliť alebo úplne prestať. Ale toto si môžeme pozbierať, toto nepotrebuje. No ja som si neprinesol skopové meso, ale to zaletím, ono aj tak, ja mu trvá, kým sa trošku tejne. Do ňa by nemalo ísť nič, ešte hlavne pokiaľ je divoký, dokonca ani po temnotom oni nejdu, tí menší dinovia, len takí alosauri, gigant určite, piráňa tie idú po všetkom. Á, tu mám ten ďalej akorát zapnutý. Ako klasika metóda bola, pokiaľ nebol ten stakovací mod, veď teraz aj ešte nevšade ho majú, tak je nechať ho takto vyhľadovať, pretože skopové meso z ovečky sa nestakuje, je len po jednom kuse a tým pádom sa pokazí všetko naraz, tak sa to robí tak, že sa nechá vyhľadovať a prinesí sa mu meso až už keď zožere všetko naraz. Ja týchto asi tu pozabijam, nie je to nutné. Ne, takto nepôjde nič. Ale treba si dávať pozor, že keď ho ideme krmiť, či nejakého dina, že mu dávame narkotika, alebo ideme dohľadať to skopové, tak vtedy môžu utočiť po nás a tým hitnú aj toho dina. Tak treba si dávať pozor, keď ideme k nemu, či v okolí niečo nie je. Ja väčšinou prídem k ním s orlom takto a X-kom je taká vzdušná brzda. Ona síce aj tak trošku odhadzuje dozadu, ale... nejaké tie skúsenosti. No tak ja zaletím pre skopové meso, hodím to doňho a uvidíme sa až keď sa tejmne. Dobre, Rex sa nám tejmol. Toto máme. Ja som tu už hodil tých Dung Beetlov. Aj tu Fiomiu. Dung Beetlom je doznačne všetky levely do váhy. To nemá zmysel, aby sa do nich dalo naložiť čo najviac hovien. Treba im povoliť putovanie, aby nám vyrábali hnojivo. Ja, ako som spomínal, ja ich vždy používam ten hitching post, že ich takto privážem. Niektorí hráči ich nechajú chodiť po skleníku, ale mne sa skoro vždy vybugovali vonku. A aj u iných hráčov vidím, že potom stretnem, ako im putujú Dung Beetly kade tade. Fiomi dávam do jedla. Ono funguje takto, že dáme jej žrať Ečkom s tým berisky a ona nám začne vyrábať. Teraz nám ich ešte veľa netreba, pretože do týchto Dung Beetlov, kým nemajú nejaké XPčka, sa ešte veľa nevojde. To nám stačí, ja som si to hodil aj bedne, ja si to hodžem. Ja sadím až keď až mám aspoň nejaké hnojivo, nejaké zásoby, aby som to mohol rozložiť. Tak pôjdeme si pre toho Rexa. Pozrieme či nebude do páru, myslím, že to bol samec. Tak ešte nejakú samicu. A uvidíme, aké staty nám padnú. No a ďalších dinov. To už by nám trebalo kyble. Takže niektoré dina sa bez kyblov neoplatia tejmovať. Bude nám treba prv Baryonyxa do vody, aby sme šli na Basila. Ten rozhodne potrebujeme kyble. T
stratila kole a môžeme, aby sme mohli či už jaskyňa alebo len takto behať po mape. Ten takisto musí ísť na kýbla. Terezína si to nepotrebujeme, ale ja tu chodím do tej jednej najťažšej jaskyne s Terezinom. Rex je tam príliš veľký a... No, ešte uvidíme možno aj tie lakola, aký bude dobrý. To je dosť hard tá jaskyňa už. No, ukáž, čo nám to padlo. Žiadna sláva. Vždycky je dobrý damage, keď je cez 400%. To je, myslím, že u každého Dina tak. Ostatné staty majú dosť odlišné, ako čo sa týka HP, staminy, váhu a tak ďalej. Ale damage je taký všeobecný, tých 400, keď má cez 400 je dobrý. A ja hovorím o maximálnych leveloch 150-180. To aj pri 150-kách platí, že cez 400 majú damage. Tým maximálnym levelom dinov, to závisí od nastavenia obťažnosti vlastne. Obťažnosť na 5-ke, tu sú aj oficiálne servery, tak tam je ten 150-ka maximálny dino. A od toho závisí aj aký je ťažký boss. My tu máme 6-ku, preto máme 180-ky a tým pádom je aj boss ťažší. Na single sa to neráta, tam je to uľahčené celé. Single player je uľahčený všeobecne cez XP-čkami, harvestom, bossmi a tak. Ale na serveroch to funguje takto. Začína nám dobrá hmla. No a na kibol nám treba zeleninu, no, takým vyrastie. To Rexa môžem hodiť sem, zatiaľ ho nepotrebujeme. Ja to väčšinou robím tak, že teraz čo dali po novom tie kyble, tak vlastne vždycky to lepšie sa dá použiť aj na slabšie. To znamená, že keď máme to najlepšie kyble, to extraordinári, tak s ním už vieme témovať všetky diná. Ako v maximálnej efektivite. A potom so zlatým vieme tie slabšie a tak ďalej. Proste ja si vždycky na začiatku témnem hoď malé levely juty, párik, najskôr ich dám bridiť, aby mi padli aspoň dve samice. No a potom z ich vajec sa robia tie najlepšie kyble. A už vlastne ostatné kyble neriešim, pretože s tými kyblami už témujem všetko. Tu je trošku problém, pretože máme maximálne levely, ja to používam len na Islande ten mod, občas ešte na Aberration. A tým pádom sú tu aj juty väčšie levely. No nie je to problém témnuť, ale inak ich témnem tie malé levely aj tak, že len vyskočím dole na zem, strelím s dobrou puškou do nich a oni padnú. Teraz už to by chcelo témovačku, aby som si ich zavrel. Ale prv nám treba určite dobrú pušku, takže mi bude treba poťažiť nejaké železo, aby som si vyrobil a upgradol alebo obletol nejaké jaskyne. Problém je, že najlepšie dropy sú v tých vodných jaskyniach. A na to ešte nemáme vodné dina. Tak uvidím, možno ak budem mať už zeleninu, spravím Baryonyxov a pojem do vody. Alebo ešte môžeme skočiť na druhý server a pôjdeme si tamenúť Gryfa. A s Gryfom sa takisto dá uspávať, lebo na Gryfovi sa dá, to je asi jediný lietak, neviem si teraz Tapeiru, tu som už dávno nepoužíval, tak si nepamätám. Ale ja užívam Gryfa, z Gryfa sa dá strieľať, aj keď sa na ňom sedí. A takto zhora sa dá bezpečne Juta uspať. A Gryf, myslím, že keď na ňo Juta zareve, tak prvýkrát tak neodletí. Myslím, že aspoň dvakrát by musela na ňo zarevať. Tak asi skočíme na Gryfa a už či ho použijeme, to uvidíme. Tak sa uvidíme na druhom serveri. Dobre, tak sme na druhom serveri. To je mapa Vulkán. Je to modová mapa. Ja som si dal spawn tu na pláži. Tu je najbližšie, lebo už viem, kde tu majú spawn Gryfy. To je, bude problém, pretože nie je tu ten mod na maximálne levely. Takže... My chvíľku budeme musieť hľadať, možno zabíjať, aby sa naspawnovali nejaký dobrý. Čo je ale výhodou, že tu už mám postavené transmitter
A dal som ho povoliť pre všetkých, takže sa na ňo vieme napojiť. A tu si vieme vyhľadať 156 je Griff spavnutý najväčší. A ten je v strede pri sopke. Keď som prišiel cez server, tak mi zmizli tie tetovania alebo ten body paint. To isté sa stane aj keď proste zomriem. Dobre, tak ja zaletím. Alebo si ukážeme, môžeme to preletieť aspoň kúsok z mapy. Modové mapy sú často výhodné, pretože tu nájdeme dina zo všetkých DLCčok aj suroviny. Niektoré sú aj pekné. Ten vulkán, čo ja viem. Nie, že bol najkrajší, ale je praktický. V strede mapy je táto sopka, tu sa tiež spavňujú griffy. Si ho musíme nájsť a niekde si postavíme témovačku. Témovačka je tá istá, čo na Argenta. To som si zabral so sebou. Tiež je dobré ho témovať na kyble, ale no to nie je až tak strašné. Pôjde nás kopové na očie, tak to je v pohode. No, tu je vstup do jaskyne, tak to trošku laguje. A tam je tá 156. Ale bude stačiť, nám vlastne treba iba... Aj tak budeme mu všetko dávať len do staminy, aby vydržal čo najdlhšie výbuchu. Ale asi z týchto pozabíjame hneď to. Prekážajú, tu sú trodony. A uvidíme. Váška. Tie vášky inak neotočia, otočia iba keď je v okolí vzdochlina, rovnako ako supy, ale tie sú na skôrčet. Tradoni, pokiaľ nie je noc, tak nie sú až tak agresívni. Noci sa agrujú na oveľa väčšiu diaľku. Ale pre istotu to aj tak radšej staviam z toho Argenta. Oni nás totiž to vedia dosť rýchlo uspať. Témovačku máme. Si na to ale vezmem ptera. No a snad sa nám ho podarí čo najskôr natiahnuť. Dobre, super, tam je tá 156, už tu nebojuje. Keď s niečím bojuje, tak je problém ju natiahnuť. No, no, no.
zajedno. Ja budem spávať asi radšej tu nás kameňa, kvôli tým trodovom. A keď chceme vystúpiť doľava, tak len dáme Ačko a skočí doľava, aby pavutne skáče stále doprava. No a poďme ho spať. Si dám asi tú druhú kušu, preto má len trošku lepší damage. Myslím, že im bude treba aj nejaké narkotika, keď ho budeme robiť na skopové. Ale zobral som si trajka, tak s tým párkrát hrábneme a budeme mať boboli dosť. A teraz si asi presademe na Argenta. Pôjdeme pre ovečku a cestou niekde asi vezmeme aj tie bobole. Keď sme na vulkáne, ja ukážem pre tých, čo nevedia, tak z týchto rastlín sa dá zbierať organický polymer. Keď máme dobrý legendárny serp, tak toho naťažíme dosť veľa. To je moja bejska, ale s inou postavou. A ja som si tu nechal aj Argenta, čo už má nejaké mutácie, aby sme si to porovnali. A to má len 5 mutácií. Ale hneď si na ňo prisadneme. Ten mod má ešte takú vlastnosť, že ktokoľvek vyhodí Dina z pokebalu. A tu nemôžem, pretože tu je bejska. Takže ktokoľvek vyhodí Dina z kryopodu, tak teraz tohto modového, tak na ňo prejde aj imprint. A to som si vyhodil teda aj toho jednotého, ok. Aj, takže aj keď s druhou postavou som ho zriedil, ale teraz už mám imprint aj tak na tejto postave. Aj vpravo hore nám to ukazuje tie peste a tam píše 100% osvojení a 30% a 30%. No, už tu nejaký čas stojí, tak mu dáme. Ja určite dám všetko do rýchlosti, teda ne všetko, ale dosť. To malo stačiť a zaletíme si na ovečku. Je subtuná na takom malom ostrove. Tu sú také luty, ale to sú len so skinmi. Či na Vivernia, alebo na Brnko. No a tu na tomto ostrove, ironicky, dookola obklopený vlkmi, sú stredia ovečky. Tak si jednu vezmeme. Ten damage už je o niečom inom, to som ešte žiadne levely do toho nedal. Prvého čo sme tamely, tak sme dávali nejakých 90-100 damage. Toho čo máme teraz vybrideného. Tiež som ešte levely nedával do damage, ale dali sme nejakých 215-220. A tento takisto som ešte nedával levely do damage. Ale bolo to nejakých 378. A to je zatiaľ iba 5 mutácií. Dobre, ja tu naťažím nejaké bobule. No a vrátime sa späť k tomu Griffovi. Ešte som vám chcel ukázať jednu bejsku, čo sa mi strašne páči. Nie je moja. Tu sa mutujú Rexovia, to si potom ukážeme a vysvetlíme.
tá aj tejmovačka urobená super. Na vodných dinov. To sú gače. To je barák. Pekná, no. Dobre, poďme k tomu Griffovi. Hodil som Griffovi to skopové, dám nejaké narkobobule. Už by tomu malo vystačiť, aby sa aj tejmol. Tak znova sa tejmne. Dobre, Griff sa nám tejmol. Ak som tu letal dookola, tak podarám, že tu sa nám spavnulo 174. Ale už na to kašlem. Teraz zbalíme si ho. Tejmovačku tu asi môžem nechať. No a poďme na druhý server, naspäť na Island. Dá sa ísť inak aj cez dropy, ale moc sa to neodporúča. Tam riziko, že by ste mohli stratiť podstavu. A už keď idete cez dropy, tak treba ísť aspoň cez taký, čo nemizne. Čo má... No keď príde k nemu, píše, že aj koľko má, 90 zo 100 alebo tak. Tak už keď má 10 zo 100, tak to už mizne. Tak do toho určite neliesť. Ale inak cez obelisky, tak si ukážeme. Pri obelisku. A po vulkánci ešte ukážeme ako takú. No a prídeme k nemu. A pokiaľ server má samozrejme prepojené servery, tak tu dáme cestovať na iný server a zobrať sa nám servery, na ktoré chceme ísť, a tak prejdeme na druhý server. Aj pokiaľ máme pri sebe veci, ktoré sa nesmú prenášať, tak nám to vyhodí hlášku, že musíme niečo vyhodiť. No a ešte cez transmitter sa takto dá. Tak ideme na Island. No tak sme späť na Islande. No asi to ukončíme. Do ďalšieho dielu. Ja budem hľadať nejakú samicu Rexa, nech máme do páru. A pôjdeme na Juty, aby sme už robili len tie najlepšie kýble. Zelenina nám teda ešte nerastie, ale ja už ju posadím. No a pokiaľ už bude aj samica Rexa, tak si vysvetlíme, ale to asi robím samostatné video o breedingu a mutácii, čo a ako. Tak ďakujem za váš čas a majte sa.